Tak vítajte u mňa. Keďže sme v Piešťanoch, je to termálna voda, takzvaná vajcovka. Je to môj dom, tu je suchá domácnosť, tu alkohol nebude, neprajem si to. Daj si to dole. Tak sa dívaj, tu sa robí asi takto a tak si to mal urobiť aj ty. Ty si teraz pre mňa strašne nechutná. Ona je vážne trafená, tak trhá si s tým obočie a nechcem ešte vedieť čo. Keďže to mne urobí pri stole, tak vyhodím. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.